Čaute, krásne slnečné ráno vám prajem. Nachádzame sa pred Trnavským obchodným centrom Galéria a chystáme sa na ďalšiu prepadovku. Vnútri nás už čakajú pripravené drinky, tak si poďme po ne. Nachádzame sa na Trnavskom rinku a ideme nájsť niekoho, kto má rád bubble lodži. Tešíme sa! Tak ja poviem a ty tu potom povieš, že tešíme sa. Iba tak ja to nechcem dopovedať. Dobre, aj tak na teba neviem dať mikrofón. Dobre.